Uplynulá sobota patrila v Opoji už druhýkrát folklórnym slávnostiam. Prvý ročník sa naštartoval už minulý rok, ktorý bol vtedy v kultúrnom dome. Dnes to je tu krásne na ihrisku. A myslím si, že celkom sa to podarilo. Aj počasie vyšlo, aj všetky súbory prijali naše pozvanie. Sme sa spojili v podstate kultúrna komisia folklórne súbory, pretože v obci máme dva folklórne súbory. Spojili sme sa dokopy, zvolali sme ostatné a teda dali sme trošku takémuto podujatiu nový život. A keďže tu máme aj Dlhopolanov, ktorí sú s nami v družbe, tak sme to spojili s takouto slávnosťou. Návštevu družobčanov z Dlhého Poľa spojili s uctením si pamiatky rodákovi z Opoja, Ľudovítovi Gašparovi Zaosekovi. Bol to kňaz, bol to humoristický spisovateľ, ktorý dlhé roky pôsobil v Dlhom Poli, je tam pochovaný a dlhé roky máme spoluprácu Dlhé Pole a Opoj. Priznám sa, že sem chodíme strašne radi, nie len preto, že sú tu dobrí ľudia, ale majú tu fantastické zákusky a to sa tešíme celý čas na ne. Takže tá spolupráca je fakt skutočne dobrá. Zaosek má u nás hrob, čiže sa oň staráme. Svoje kroje a tradície prišlo predstaviť 8 folklórnych súborov. Medzi nimi aj miestna Opojčanka, Rozmarín z Majcichova, Krupánsky čerpáci a ďalší. Potom máme tacle, rukavce, lajbel, zásera, sukna, aspoň 4 spodnice, to musí mať poriadna Trnavčanka. No a previazovala sa takouto mašľou, ktorá by mala byť až po tieto výšivky. Náš súbor, folklórna spevácka skupina Opojčanka, vlastne vznikla v roku 2004. V roku 2003, na konci roka som sa sem prisťahovala, nakoľko tu nebol žiadny súbor, tak sme si povedali s pár ľuďmi, že založíme, skúsime to tu trošku tak rozprúdiť, rozveseliť a vlastne fungujeme dodnes. Októbra tohto roku bude 20 rokov existencie Krupanských čerpákov. Je nás 15-16 členov, z toho robíme ten štýl takého viedenského, konec 19. storočia. Na krídlach anielských pošlem pozdrav tam, kde si za falošnú lásku vyčakám do vzpesta. K folklóru patria tradičné dobroty. V Opoji to boli pagáče, praclíky, ale aj guláš. Michal Pažitný, Mestská televízia Trnava.